No, otvorme Žalm 81. Žalm 81. No a budem hovoriť relatívne zaujímavú tému. Treba sa zaoberať. Viete, koľko viete, že je dôležité poznať, hovoriť a zaoberať sa celou radou Božou. Hej. A vieme, že my sme znutia viery, čiže viera, ale vieš čo, keď rozmýšľaš nad tým a zaškatulkuješ vieru len do nejakého pozitívneho myslenia, tak to je málo. To je málo. To nie je viera. Hej. Veľa ľudí chodí s pozitívnym myslením a nemajú vieru. Hej. Lebo to nezmení ich život, to neposunie ich život, nenapraví ich život nikde. Hej. Takže viera nie je len pozitívne myslenie. Poďme teda do tohto textu. Budem čítať od 9. verša. Počuj, ľud môj, usvedčujem ťa, kiež by si ma poslúchol, Izrael. Nebudeš mať iného Boha, nebudeš sa kláňať cudziemu Bohu. Zaujímavá tá veta je, že kiež by si ma poslúchol, o Izrael. Že to také dobré... taká dobrá túžba Božia. Ale teraz je otázka, že či Boh môže za to, či Boha posluchnú alebo neposluchnú. Hej? A týmto sa budeme zaoberať dneska. Nebudeš mať iného Boha, nebudeš sa kláňať cudziemu Bohu. Ja som Hospodin tvoj Boh, ja som ťa vyvedol z egyptskej krajiny. Roztvor ústa a ja ich naplním. Všimni si, že preto, aby Boh naplnil niekomu ústa, človek ich musí otvoriť. Znamená, že existuje tu určitá spolupráca. Boh nikdy nebude na nikoho tlačiť, hej? Boh nie je ten taký, ten, ktorý by nútil človeka, hej? Čiže ty roztvor ústa a Boh ich naplní. Môj ľud však nedbal na môj hlas. Izrael ma neposlúchol. Nechal som ich teda v tvrdosti ich srdca, nech idú podľa svojich zámerov. Že vidíš, Boh má určité zámery pre človeka, ale to neznamená, že mu ich nanúti a že človek ich musí robiť. Človek si môže vybrať aj svoje vlastné zámery, môže kráčať podľa svojich vlastných zámerov, môže kráčať, ako sa jemu zachce. Keby Izrael chodil po... Keby ma bol môj ľud poslúchol, keby bol Izrael chodil po mojich cestách, rýchlo by som bol pokoril jeho nepriateľov. To je dobrá správa, nie? Hej? Čiže čo teraz? Je otázka, či to závisí na Bohu, alebo to závisí na nás. To je presne tá otázka, ku ktorej sa budeme dneska venovať. Rýchlo by som pokoril jeho nepriateľov a svojou rukou zasiahol jeho odporcov. Zaliečali by sa mu tí, čo nenávidia Hospodina. Vidíš, že existujú ľudia, ktorí nenávidia Hospodina. Som pozeral teraz jedného kazateľa, ktorý na ulici kázal ináč. Ináč je to zvláštne, ale to, čo robíme my, to robia všade. Počúvaj, normálne ide chlapík s ruksakom, s mikrofónom na ulicu, má jeden repráčik. Položí si a káže evanjelium a všelijakí ľudia prídu. Tie zážitky, ktoré máš, to o tom by sa dalo stále hovoriť. Hej? A jeden bol taký, že chlapík prišiel za ním na ulici a hovorí, že vypleštil také veľké oči po ňom a kričí po ňom, že ja viem, kto si, ja ťa poznám tvojich rodičov. Poviem, posadli, totálne posadli. Že nezahrávaj si s týmto, prestan to robiť, hej, mu hovorí ten chlapík. A on povedal, že ja sa nebojím démonov. A chlapík odišiel. Niekedy nevieš, či chlapík odíde démon alebo človek. Buď odíde démon a človek zostane, alebo odíde démon aj s človekom. A iný chlapík zase inde, tiež takto kázal na ulici a
A tiež proste ľudia dookola stáli a otvorene sa mu vysmievali. Akože to není už také, že vieš, že niekedy si ľudia potriasli hlavami a tak v skrytosti proste si pomysleli svoje a išli preč. Ale on tam káže evanjelium, dáva ľuďom drsné otázky a príde chlapík zo zadu, on tam stál na takom vyvýšenom mieste a tak tomu to skopol dolu. A on normálne skoro spadol, ale nespadol, normálne sa postavil na nohy a pokračoval ďalej. A normálne ľudia sa tam začali smiať, že z toho, čo urobil, hej, proste, že vysmievali sa tomu kazateľovi. Jemu sa samozrejme nič nestalo. A hovorí jednu základnú otázku, že ak toto, čo hovorím, nie je pravda, tak prečo mi bránite v tom, aby som to hovoril? Prečo? Prečo je za tým taký veľký odpor? Prečo je voči tomu taká veľká nechuť tých ľudí? Prečo? Lebo podľa všetkého je to pravda. No, keby som šiel podľa pápeža, tak už končím. Viete, že hovoril, že 10-15 minút kázať. Ale vysvetli to tým ľuďom, čo bývajú v Senci. Oni len pol hodinu sem prídu. A potom si sadnú, aby 10 minút počúvali. Dáva to význam. Dobre. Takže vo veľkej miere... A viete, čo povedala prezidentka? Ináč, Biblia sa vyjadruje ku všetkému, priatelia. Celá rada Božia. Povedz, celá rada Božia. Je veľmi dôležité. Veľmi dôležité poznať písmo a všetko. Vieš, písmo je ako olovnica. Všetko vieš merať podľa písma. Všetko. Čokoľvek to povie. Akože, samozrejme, že prezidentke sa to dá odpustiť, lebo ona nečíta Bibliu. Povedala, že sme priťažky pre túto zem. Počuli ste to? Zachytili ste to? Media o tom nepíšu. Keď bola s pápežom, tam mala taký príhovor a hovorila, že sme priťažky pre túto zem. A teraz rozmýšľaj nad tým, proste, odkiaľ pochádzajú tieto myšlienky. A to není jej myšlienka. To už sme počuli tisíce ľudí pred ňou povedať. To hovorí strašne veľa ľudí. Hej? A teraz proste ľudia nechcú mať deti. Nechcú mať deti, lebo matička zem. Matička zem. Hej? Spolužiačky mojej dcery. Presne tak to rozmýšľajú. Ja to nechápem. A to není proste... Rozmýšľaj nad tým. To nie je, že ich to napadlo. To je... Pozri sa. Ak človek sa nebude cítiť Božím slovom, tak sú tu iné kanály a vznikne v človeku určité vákuum a sú tu iné kanály, ktoré do teba dostanú myšlienky také, onaké, chrumkavé aj kakaové. Všetky možné. Všetky možné. A my to vákuum potrebujeme vyplniť Božím slovom, lebo Božie slovo je skutočne meritko pre všetko. By si sa čudoval, ku čomu všetkému sa Božie slovo vyjadruje. Ku všetkému. Ku všetkému. Ale dneska ľudia, aj Biblia to tak nazýva, že majú svrblavé uši. A nechcú niektoré veci počuť. Vedia sa pohoršiť. Vieš, keď kazateľ povie nejakú vec, oni sa vedia veľmi rýchlo, ich to vie pohoršiť. Pohoršiť. Ale nechcel som o tomto rozprávať, poďme ďalej. Existujú myšlienky a zase, hej, treba sledovať, odkiaľ prichádzajú. Lebo koľko viete, že je dôležitý zdroj? Odkiaľ? Lebo každá myšlienka má nejaký svoj zdroj. Za myšlienkou stojí inteligentná bytosť. A viete, že sú rôzne inteligentné bytosti na tejto planéte. A jednou z inteligentných bytostí je aj diabol napríklad. On není, že hlupák. Hej. Dokázal presvedčiť 1/3 anielov, ich stiahnuť na svoju stranu, pretože evidentne musel mať dobré argumenty. 1/3, to je dosť veľa.
ale dve tretiny sú s nami. Ďaká Bohu. Ďaká Bohu. Sú také myšlienky, že Boh je suverénny. Čo to znamená? Boh je suverénny v čom? Boh môže všetko. Ozaj? Čo všetko môže Boh? Hej. Boh má všetko, ale že všetko pod kontrolou. Čo všetko? Čo všetko má pod kontrolou? Má napríklad teba pod kontrolou, absolútnou, alebo si môžeš robiť, čo chceš? To je presne otázka, ktorou sa musíme zaoberať. Všetko, čo robíš, je pod Božou kontrolou. Hej? To sú silné otázky. Napríklad, hej, veľa ľudí verí v to predurčenie. Predurčenie, hej, že som bol predurčený napríklad včera večer jesť takú alebo onakú večeru. Ja som si nemohol vybrať. Otvoril som chladničku a bola tam jedna vec. Ale to bol tvoj problém, nekúpil si si viac veci. Takže vidíš, sú takéto myšlienky, ale napríklad o Božej suverenite v písme sa nič nepíše. A preto treba sa zastaviť a treba rozmýšľať nad tým, že čo to je, keď to človek rozpráva. Prečo tak rozpráva? Prečo hovorí takúto vec? Boh má na všetko svoj dôvod. Boh má na všetko svoj dôvod. Viete, keď nejaký gangster spraví ozbrojenú lúpež a proste má 30 rokov, policajti ho zastrelia pri tej lúpeži. Viete, Boh mal na to dôvod. Nie Boh mal na to dôvod. To boli jeho rozhodnutia, ktoré ho doviedli k tomu, že zomrel mladý a žil krátko. Mohol žiť dlhšie? Nie? Mohol žiť dlhšie? Boh má na všetko svoj dôvod. Boh má dôvod na to, že ten a ten zomrel. Hej? Počujeme tieto myšlienky, ale nezaoberáme sa tým niekedy, že či je to pravda, alebo to nie je. Že čo to vlastne je? Odkiaľ to pochádza? A my sa potrebujeme zaoberať tým, čo je napísané v písme. Hej? Koľko viete, že Božie slovo je pravda? Ježiš to povedal, že tvoje slovo, on, keď sa modlil, hovoril, tvoje slovo je pravda. Tvoje slovo je pravda. A viete, že momentálne proste ľudia veria všetkému možnému, najviac médiám samozrejme, len nie Božiemu slovu. Som počul taký vtip. Pravdepodobne sa na tom anieli v nebi obrovsky smiali. Podľa mňa doteraz sa držia za brucha a smejú sa z toho, že keby Ježiš bol chodil teraz na tejto zemi, tak by nosil rúško. Tam človek nevie, či sa má smiať, alebo má plakať, ale podľa mňa jedno aj druhé naraz. Treba čítať písmo. Treba čítať písmo. Hej. A teraz nehovorím proti rúškam. Nechápte ma zle. Ale hovorím proti tomu extrému, do ktorého to niektorí ľudia dokážu vyhnať. Dokážu to proste dať do... A kritická myseľ dneska nemá žiadnu hodnotu. Prečo by si mal kriticky niečo? Len pekne zob, čo ti na tácke dajú médiá. Pekne sa tým dobre nakrm. A všetko ostatné, či je to písmo, či je to čokoľvek, vôbec ťa nemusí zaujímať, čo hovorí Boh. Vôbec. Hej. To je to, kde dneska žijeme. To sú tie myšlienky, ktoré dneska okolo seba. A sú to silné tlaky. Ja uznávam, sú to veľmi silné tlaky. A človek sa musí v tom nejako zorientovať. A ja si myslím, že viera nie je len to pozitívne rozmýšľanie. Chápeme, že viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje. Áno, to je jedna časť viery. Ale je strašne veľa ohľadom viery, čo potrebujeme porozumieť, a to je poslušnosť, to je vernosť. Vernosť voči čomu?
Vernosť voči komu? Vernosť voči Božiemu slovu napríklad. Hej? Takže, Boh má na všetko svoj dôvod. No, ľudia, treba si dať pozor na to selektívne počúvanie. Častokrát ľudia počujú to, čo chcú počuť. Hej. Nie to, čo by mali počuť, ale to, čo chcú počuť. Keď bude Boh chcieť, budem pracovať. Keď pán ku mne prehovorí, vieš, keď budeš ležať na posteli a takúto myšlienku budeš mať v hlave, že keď bude Boh chcieť, prečo však to je na tebe, nie? Či vstaneš a pôjdeš do práce, napríklad. Je to naozaj na Bohu? To je tá otázka, ktorú rozberám teraz. Je to naozaj na Bohu? Nie, je to na mne. Je to na tebe? Ak sa tak stane, tak to bola určite Božia vôľa. Počuli ste už ľudí toto povedať? Neviem, ako druhá svetová vojna, neviem, či to bola Božia vôľa. To nebola Božia vôľa. A stala sa. Je jasné, že nemáme kontrolu nad všetkým, ale robí Boh všetky rozhodnutia, ktoré sa dejú na tejto zemi? Robí Boh tieto rozhodnutia? Nerobí. Rimanom 8.28 hovorí toto. A vieme, že tým, ktorí milujú Boha, všetko pôsobí na dobré. A tuto niektorí ľudia zastanú a povedia len, že všetko spolu pôsobí na dobré. A povedia, ale nenechajú tam to, že pre tých, ktorí milujú Pána, tým, ktorí sú povolaní podľa preduloženia. A iný preklad hovorí, vieme, že Boh s tými, čo ho milujú, spolupracuje vo všetkom pre ich dobro. Vidíš, Boh spolupracuje s tebou. Boh spolupracuje, pokiaľ ty spolupracuješ s ním. Amen. Izaiáš 46, 9 až 11. Spomeňte si na to, čo sa stalo dávno. Lebo ja som Boh a iného niet. Ja som Boh a niet mi podobného. Ja zvestujem od počiatku, čo sa má stať, od pradávna oznamujem, čo sa ešte nestalo, vravím, môj plán sa uskutoční, urobím všetko, čo sa mi páči. Od východu volám dravého vtáka z ďalekej zeme človeka, ktorý splní moje plány. Vidíš, že Boh chce uskutočniť nejaké zámery, nejaké plány, ale čo robí? On hľadá človeka. Boh nerobí nič odtrhnuté od človeka. Boh robil, vidíme to aj nielen v týchto veršoch, ktoré som teraz čítal, vidíme, že Boh koná svoje zámery a ciele cezo mňa a cez teba. A Boh hľadá ľudí, cez koho by mohol konať a činiť veci. A množstvo ľudí očakáva na nejaké brutálne zjavenie. Hej? Proste, že myslí si, že Boh k nemu osobne príde, zatrasie s ním, vstávaj a povie mu, že počúvaj, ty si môj vyvolený apoštol, evangelista, prorok, neviem, hej, všetkých tých 5 služobností, čo existuje v písme. Ale to tak nefunguje. Hej? Lebo ten, čo čaká a čaká a čaká, tak ten bude čakať stále. Pravdepodobne sa nedočká. Lebo není napísané, že kto čaká, sa dočká, ale kto hľadá, kto je proaktívny, nie kto je pasívny, ale kto je proaktívny, kto hľadá, nájde, kto klope, tomu sa otvorí, nie kto čaká. Kto čaká, môže dlho čakať a možno sa aj dočká niečoho. Ale možno, že aj zomre a nikdy sa nedočká. To je smutná realita toho, čo je vo veľkej časti cirkvi. Hej? Že ľudia čakajú, nedajú si tú námahu, nehľadajú, nevydajú nejaké úsilie zo seba, ale
odídu k pánovi a potom sa pána budú pýtať, že tak čo bolo moje povolanie? Tak čo bolo moje povolanie? A častokrát proste ľudia hľadajú možno nejakú funkciu konkrétnu. Funkciu. Že to je ono, funkcia. Poviem ti proste, najväčšia časť cirkvi, to je to mravenisko. To je proste, že sú údy rozdelené. Som ani nemyslel, že sa k tomuto dostanem, ale rozmýšľal som, že by to k tomu vyústilo a možno budem pokračovať v stredu o tom, o povolaní. Že ako sa na túto problematiku dívať. Hej? Pretože otázka povolania, to je veľmi zaujímavá otázka. Pretože niektorí ľudia si myslia, že to je o tej pyramíde. Že to je o pyramíde. Gnostici, hej, oni práve v toto verili a viete, videli ste niekedy tie nákresy tých slobodomurárov, že tá pyramída osvietenia, proste ideš vyššie, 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 ešte vyššie, ešte vyššie, a úplne hore a tam už svietiš, hej, to je osvietenie. A tam si ako nejaký guru, hej, a tam si ako nejaký guru, že, a niektorí ľudia majú predstavu, a ja to nemám veľmi rád, keď niekto sa tak vyjadruje o apoštolovi Pavlovi, že on bol mega apoštol, to bol najlepší apoštol na svete. Neviem. Prečo? Bolo to o Pavlovi? Pôjdeme do písma, určite si to ukážeme, ale čo toto je? Aj apoštol Pavol hovorí napríklad o mega apoštoloch, o tzv. Superapoštoloch. Naše preklady to hovoria, že veľapoštoli, že sú tzv. Veľapoštoli. Ale kto to je? Robí si s nich tam srandu, pretože to boli samozvaní nejakí tajtrlíci. A tá predstava o tom, že je tu nejaká pyramída, a teraz stále rozmýšľam, že ako to povedať, aby som sa niekoho nedotkol. Neviem. Napríklad, hej. Ale môžeme si tam dosadiť niekoho iného, ale nechcem použiť jeho meno. To je jedno. Ale keď mám tu poruke Rova napríklad, dobre. Predstav si proste, že Robo úplne hore, dlho, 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 ale že veľmi, veľmi dlho nikto nikde nič. Potom Aďo Šesták a potom ty. Tak to nie je. Ale niektorí ľudia majú túto predstavu a poviem ti proste, ani Kenneth Hagin, ani nikto, čo poznám, proste toto takto nevyučuje. Že o služobných daroch. O služobných daroch. To nikde nie je. V tomto zmysle. A niekoľko dní som sa zaoberal týmito služobnými darmi, budeme o tom hovoriť o službe asi v stredu. Lebo je to minimálne zaujímavá myšlienka. Hej? Teda, že Pavol proste, on hovorí, že Apollo a Pavol sú na rovnakej úrovni. A viete, ako nazval tú úroveň? Že nič. Teraz je otázka, že čomu budeme veriť my, hej? Čomu budeme veriť my? Samozrejme, že Boh si použil veľmi silným spôsobom apoštola Pavla, hej? Toto nechcem ponížiť. Ale tá myšlienka proste toho, viete, čo sú kulty? Ako fungujú kulty? Kulty fungujú tak, že proste majú nejakého guru. Nejakého megavodcu. Všetko, čo vodca povie. Viete, že boli tie sekty niekde, aj v Amerike sa to myslím, že stalo. Tam vodca toho kultu povedal proste, že je čas odísť. oni ho poslúchli. Niekde v nejakých jaskyniach, či kde pod zemou, oni sa zniesli zo sveta. Hej. No a písmo takto nikdy nevidelo veci, týmto gnostickým spôsobom. Toho gnosticizmus, viete, čo je gnosticizmus? To bolo proste, to je presne o tom, stupňa osvietenia. Hej. Poviem ti, že určité napríklad kláštory. Práve vtedy, keď sa rozmohol gnosticizmus, na začiatku, keď sa rozmahal gnosticizmus, tak vtedy začali vznikať tieto
tieto stupne zasvetenia kresťanské v úvodzovkách. Ale to bolo gnostické kresťanstvo. Na začiatku s tým cirkvou mala obrovské problémy, lebo mali ísť určitými stupňami nejakého sebavývoja, rozvoja alebo niečoho. Proste malo sa s nich stať niečo nejakým spôsobom. Hej? A teraz bolo to o tom, že si oblečieš nejaké špeciálne rúcho. Alebo bolo to o tom proste, že budeš nejako niečo mať, vieš, budeš nejak špeciálne vypadať. Teraz budú po tebe pozerať, čo to má oblečené. Ty, to musí byť nejaký špeciálny človek. Viete, tí guruovia, oni si také, videli ste niektorých, hej, tých, že Sri Chinmoy a týchto kadejakých v bielom celý. Špeciálni, museli byť iní ako ostatní. Prečo? Lebo oni si mysleli, že sú iní ako ostatní. A pritom oni sú rovnaký človek ako ty a ja. No, podľa mňa sú na tom horší, lebo podľa mňa zvnútra zvrátený. Takto ovládať ľudí proste, to není normálne. Ale zase som trošku odbočil. Takže vidíš, Boh síce hovorí, že môj plán sa uskutoční, ale on hľadá človeka, od východu volám dravého vtáka z ďalekej zeme, človeka, ktorý splní moje plány. Veru, čo som povedal, aj uskutočním, svoj plán istotne prevediem. Otázka? Že cez koho? Znamená to, že Boh riadi všetky veci v tomto svete? Neznamená. Vôbec to neznamená. A teda, či máme v tom my nejak prsty v celej tejto problematike? Do akej miery my v tomto vystupujeme, toto musíme porozumieť, pretože nie je to len na Bohu, ale je to vo veľkej miere na nás. Poďme sa pozrieť do Deuteronomia 11. kapitoly. Otvorme si 11. kapitolu 26 až 28 budem čítať. Čiže vidíš, že Boh chce vykonať plány má nejaké zámery, samozrejme, a vieme, že jeho vôľa je dobrá, ľúba a dokonalá, to znamená, že jeho plány sú dobré, ale hľadá na to človeka. Volá, o tom je povolanie, hej, k tomu sa dostaneme, ale o tom je povolanie. Boh volá a otázka je, že kto sa ozve. Kto povie, som tu. Lebo je zle pochopená napríklad tá veta, že je mnoho povolaných, ale málo je vyvolených. Lenže kto sú to tí vyvolení? Presne tak. Tí, čo si to sami zvolili. Lebo je tu Božia strana, Boh volá na človeka, Boh volá, Boh hovorí, kto, koho pošlem, kto nám pôjde. A človek potrebuje urobiť svoju stranu a musí povedať, že som tu, pošli mňa. Som tu, pošli mňa. Máš otvorené? Poďme pozrieť. Pozrite, dnes vám predkladám požehnanie a kliatbu. Ak budete poslúchať prikázania Hospodina vášho Boha, ktoré vám dnes predkladám, získate požehnanie. Ak však nebudete poslúchať prikázania Hospodina vášho Boha, ak odbočíte z cesty, ktorou vám dnes kážem ísť a pôjdete za inými bohmi, ktorých nepoznáte, stihne vás kliatba. Stihne vás kliatba. Vidíš, na kom to záleží? To je presne tá otázka, ktorú dávam dnes. Na kom veci záležia? Viete, že je napísané, že to je tá modlitba, že nech sa Božia vôľa deje tak na zemi, ako aj v nebi. Hej. Božia vôľa je určite v plnosti dokonalá v nebi. To môžeme povedať s istotou. Otázka ako na zemi. Hej. Či na zemi sa deje Božia vôľa v plnosti. Keby sa diala, tak svet vyzerá trochu inak. Nie? Tak vidíš, Boh predkladá požehnanie pred človeka a predkladá pred neho kliatbu. A je na kom je?
ktorým smerom pôjde a aké budú výsledky. Je to na človeku. Je na človeku, či sa pridá k Bohu, alebo sa postaví proti nemu, napríklad. Hej. To isté v 28. kapitole Deuteronomia. Požehnanie a kliatby, kde sú vyslovené. Ak budeš robiť toto a toto, stihnú ťa požehnania, ak budeš robiť toto a toto, prídu kliatby do života človeka. Čiže, prečo to hovorím? Hej? Ináč, ľudia to radi počúvajú, si myslím. Nie je to jednoduché počúvať. Nie je to jednoduché. Ja to napríklad mám rád. Hej? A Jordan Peterson, neviem, ktorý ho sledujete a ktorý ho zvyknete počúvať, on zvykol hovoriť jednu vec. On sledoval, lebo on mal strašne veľmi veľa nasledovateľov, aj má, hej, na YouTube. Je brutálne sledovaný. A on začal pozerať, že kto je tá vzorka, kto ho sleduje. A zistil, že sú to mladí muži. Čo je zvláštne. A zaoberal sa tým, že teda, že prečo ho sleduje veľmi veľa mladých mužov. A zistil, že preto, lebo hovorí o zodpovednosti. O osobnej zodpovednosti. Že človek dokáže viac, že muži nemusia byť bábovky, že muži nemusia byť malé deti, ktoré rozmýšľajú nad tým, ako si kedy kúpia najnovšie PlayStation, ale že môžu byť mužmi, že môžu byť, viete, dneska sa to veľmi... Jedno zvláštne zistenie je, hej, že odkedy ženy majú radšej zženštilých mužov. Je to tragédia, zaoberajú sa tým a je tu jedna myšlienka. Tá antikoncepcia, ktorú ženy zvyknú brať, má to čo dočinenia s tými testosterónmi, hormónmi, že údajne, že keď ženy to veľa berú, tak že zistilo sa, že majú radšej mužov, ktorí majú užšie, sú menší mačovia, sú takí ženskejší. No, ale Jordan Peterson, on hovorí, že teda strašne veľa mladých mužov. Lebo prečo? Hej? Lebo táto sociopatia, ktorá je vo svete, ponížila mužov skutočne na takých slabožských, zženštelých, múci takých... Včera sme boli sa prejsť. Dobre, nejdem hovoriť o tom. No nič, dobre, boli sme v Mondie. Jedna z prvých chyb, čo som spravil, že sme šli do Mondie. Dal som si strašne veľa čokolády, ale čo tam bolo proste, hej, že... hovorím, že Nadi, pozri, vošiel Barbie a Ken. A... Počujete, ten chlapík proste... krásny. A prvé, čo spravil, keď si sadol, začal vlasy takto riešiť proste. Nie, je to problém, hej, zaoberajú sa tým sociológovia, že čo toto je za fenomén, proste títo metroši. Viete, o kom hovorí? Metroši a ešte... Narcisovia. A... Dobre, späť k Jordanovi. On zistil proste, že ho títo muži mladí počúvajú. Prečo? Pretože on hovorí niečo, čo pasuje do ich vnútra. Hovorí to strašne k ním, do ich vnútra. Táto osobná zodpovednosť, to, aby muž bol silný muž, napríklad. Hej? A to musíme mať tu medzi nami. Ženy, silné ženy, ale muži, silní muži. Hej? Dobre, podobne, hej, takže 28. kapitola, hej, môžete si doma prečítať. 30. kapitola, Deuteronomium.
Tento príkaz, ktorý ti dnes dávam, nie je pre teba nepochopiteľný. Ani veľmi vzdialený. Tento príkaz. Rozumieš to? Veľa ľudí si myslí, že to je nie že nepochopiteľné a veľmi vzdialené, ale myslí si, že to je veľmi ťažké. Že to je veľmi ťažké. To je ťažké. Skráčať s Bohom, to je ťažké. To nie je o tom, či je to ťažké. To je o tom, že ľudia si zvolili vzoprieť sa voči Bohu. Lebo ich skutky sú zlé. A nechcú konfrontovať. Viete, viera, hej, viera. No, dobre, pozitívne myslenie. Ale viera je viac ako pozitívne myslenie. Viera bude jednať s tvojim životom. Viera bude... Život viery nie je triviálny zase. Ak ideš vierou, musíš jednať so svojim starým ja napríklad. A chodíš vierou a toto ľudia nechcú. Nie je pre teba nepochopiteľný ani veľmi vzdialený. Nie je v nebi, aby si mohol povedať, kto vystúpi do neba, aby nám ho odtiaľ zniesol a dal ho počuť, aby sme ho mohli plniť. Nie je ani za morom, aby si mohol povedať, kto zájde za more, aby nám ho priniesol a mohli sme ho počuť a plniť. Veď to slovo je veľmi blízko. V tvojich ústach a v tvojom srdci, aby si ho mohol dodržiavať. Boli ste tu na Múrovi. Richard, to je chlapík. Ja som to Aďovi hovoril, keď tu bol prvýkrát. Som povedal, že na Richardovi čo si je. A teraz, keď bol tu Richard a skončil, Aďo sa ku mne nahol a hovorí na Richardovi, čo si je. Je to tak? Je to tak? To je človek viery. A to vidíš, veď to slovo je veľmi blízko. To slovo je veľmi blízko, len ho treba zobrať. To je len na poličke je položené. Na poličke je položené a možno je tam položené príliš dlho a príliš veľa. Môžeš si ho dať napríklad pod vankúš. Ja som to kedysi robil. Môžeš ho mať aj pod vankúšom, akože je to pravda. Milovať treba slovo. Milovať treba slovo. Hej? A vážiť si slovo viacej ako myšlienky novinárov. Hej? Vážiť si Božie slovo viac ako myšlienky novinárov. Zistil som, a čím ďalej, tým viac, a určite si to zistil aj ty, že novinári neslúžia ľudu. Dneska. Elitám. Poďme radšej ďalej. Pozri, dnes som ti predložil život a dobro. Smrť a zlo. To je zaujímavé, že Boh ti predkladá tieto veci. Život a dobro a smrť a zlo. Jak je toto možné? Ako je to možné, že človek si môže vyvoliť medzi životom a smrťou? Je to možné? Je to možné. Viete, ale on zomrel mladý, to bola Božia vôľa. Nikde v písme to nečítaš. Nasýtený plnosťou veku. Hej? Mne sa páčilo, keď tu bol Henry hovoril, že v ich zbore u Vancouveri nemajú nikoho, kto by zomrel predčasne, nemajú tam potraty, nemajú tam neplodných. A toto je Božia vôľa. Božia vôľa je proste, aby veci fungovali normálne, hej? Aby boli na poriadku. A zdá sa, že tieto veci sú pred nás predložené a my si ich môžeme vybrať. A že to nie je tak celkom všetko na Bohu. Keď ti dnes prikazujem, aby si miloval Hospodina svojho Boha, aby si chodil po jeho ceste, zachovával jeho príkazy, ustanovenia a právne predpisy, potom budeš žiť a rozmnožíš sa. Hospodin tvoj Boh ťa bude požehnávať v krajine, ktorú ideš obsadiť. Ak sa ti však srdce odvráti a nebudeš poslúchať, ak sa dáš zviesť, ak sa budeš kláňať iným Bohom a budeš im slúžiť, dnes vám oznamujem, že určite zahyniete. Nebudete dlho žiť v krajine, do ktorej sa uberáš a ktorú ideš po prechode cez Jordán obsadiť.
Dnes volám za svedkov proti vám, nebesia aj zem. Tak vidíš, že bolo prítomné na tom mieste nebo a bola prítomná aj zem. A predložil som vám život aj smrť, požehnanie aj kliatbu. Vyvol si teda, na kom je tá voľba? Boh už má voľbu. Boh je rozhodnutý. Otázka je, ako si vyvolíš ty. Amen. Vyvol si teda život, aby si zostal nažive aj so svojim potomstvom. Miluj Hospodina, svojho Boha, poslúchaj jeho hlas a pridržaj sa ho, pretože od toho závisí tvoj život a dĺžka tvojich dní. Takže vidíš, ten mladý 30-ročný, čo vojde spraví ozbrojenú lúpež a je pritom zastrelený, nedodržiaval túto vec. Hej, skrátil si svoj život. Mnohí ľudia si skrátia život, lebo robia veci, ktoré skrátia ich život. S tým Boh nič nemá spoločné. Povedať, že to bola Božia vôľa, proste, že on zomrel, to je hlúposť. Aby si mohol bývať v krajine, ktorú Hospodín pod prísahou sľúbil dať tvojim otcom Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. Hej. Takže sú určite dva problémy s celou tou myšlienkou toho nepochopenia ohľadom predurčenia. A to je, že Boh rozhoduje za človeka. A v podstate tým hovoria ľudia, že ľudia to chcú nechať na Boha. Chcú nechať na Boha robiť tie veci, ktoré majú robiť oni. Ľudia hádžu na Boha, že on je zodpovedný za tie veci, ktoré majú robiť oni. To je prvý problém. Hej. A potom sú, druhý problém je, že sú potom ľudia, ktorí trpia kvôli svojim vlastným chybám a rozhodnutiam a potom to hodia na Boha. Že Boh za to môže. Že nie som požehnaný. Hej. Že Boh za to môže, že ja nie som požehnaný. Toto sú dva problémy. Keď povie niekto, že Božie plány sú nevyspytateľné. Naozaj? Čo to znamená? Musíš to rozmeniť na drobné. Čo tým Boh myslí? Hej. Lebo keď niekomu niečo nevíde, niekomu niečo sa stane, niečo zlé napríklad, tak povie, že Božie plány sú nevyspytateľné. Božie plány sú také nevyspytateľné. To nemá nič spoločné. Prečo to hádžeš na Boha? Prečo to hádže človek na Boha? Takže ľudia sa skrývajú za túto myšlienku, nie? Práve kvôli tejto jednej veci. No, rozhodnutia, naše rozhodnutia, tvoje rozhodnutia určujú tvoj cieľ. Tvoj smer. Hej? Tvoj smer. A tvoj smer určuje ten cieľ, do ktorého vôjdeš. Amen? A každý z nás sa vie pozrieť dozadu, do histórie, aké rozhodnutia spravil a vie dneska možno aj presne povedať, že do akého cieľa, ku akým veciam ho tieto rozhodnutia doviedli. Amen? Je to tak? Ja som mal určité rozhodnutia, proste, ktoré neboli dobré a mal som jedno obrovské dobré rozhodnutie, ktoré som spravil, ďaká Bohu, že som sa rozhodol nasledovať Boha a vidím proste, ako dopadli moji známi, ktorí to neurobili a vidím svoj život a viem to porovnať. A myslím si, že aj ty to vieš urobiť. Hej? Keď sa pozrieš späť na svoj život, hej? Ktoré rozhodnutia ťa doviedli tam, kde si teraz? Aké to boli rozhodnutia? No, napríklad aj človek vo väzení, keď sa pozrie späť na svoje rozhodnutia, tak asi príde na to, ak je normálny, asi príde na to, že čo ho to tam doviedlo. Nie? Tak je to. Boh nikoho nenúti do rozhodnutí. Hej? Človek sa potrebuje rozhodnúť. Boh nám vo svojej obrovskej múdrosti dáva možnosť rozhodnúť sa v každom jednom čase. Hej? To není o predurčení. Nemôžeš nechávať na neho to, čo on dal
zodpovednosť na teba. Hej. Môžeš sa samozrejme rozhodnúť veriť. Môžeš sa rozhodnúť, že budeš veriť. Môžeš sa rozhodnúť neveriť. Môžeš sa rozhodnúť nasledovať Boha. Môžeš sa rozhodnúť nenasledovať Boha. Môžeš sa rozhodnúť prísť na zhromaždenie. Môžeš sa rozhodnúť neprísť na zhromaždenie, lebo prší. A postel je ešte teplá. Radšej zoberieš oné, nie? Kukance a budeš kukať na milosť.tv. Človek sa môže rozhodnúť inak, ako chce od neho Boh. Je to tak? Je to tak? Môže sa človek rozhodnúť inak, ako chce od neho Boh? Napríklad Boh nerozhodoval za teba, čo budeš dneska mať na raňajky. Či budeš jesť Vianočku. Amen? Nie? Nie? Koľko mali Vianočku? Aspoň jeden človek. Lebo tak čo iné, keď už tak Vianočku, potom ešte rožky. Koľko z vás ste mali rožky? Šunčička. Pozri sa sem, Izaiáš 65:12. Určím vás pod meč, všetci sa zhrbíte na popravu, lebo som volal, ale neodpovedali ste, hovoril som, ale nepočúvali ste. Robili ste to, čo pokladám za zlé a vybrali ste si to, čo sa mi nepáči. Chápeš? Jednoduché. Príčina a následok. Világoš. Chápeš? A urobíš správne rozhodnutia, budeš mať správne výsledky. Neurobíš správne rozhodnutia, budeš mať nesprávne. Alebo urobíš nesprávne rozhodnutia, budeš mať nesprávne výsledky. Toto není žiadna atomová veda. Niektorí si myslia, že prídu do cirkvi a budú počuť niečo nové. Niečo úplne fascinujúce. Niekedy možno, ale C.S. Lewis, nedávno som počúval, pozeral, on povedal, že je to častokrát o tom proste, že ľudí, aj študentov, aj žiakov potrebuješ priviesť k tým úplným najzákladnejším princípom. K najzákladnejším pravdám. Nič komplikované. Nepotrebuješ hľadať nejakú mega vedu okolo týchto základných princípov. My sa musíme stále vracať k týmto základným veciam. Stále o tom rozprávať. No, pozri sem, hej, Filipským 1, 21-26. Lebo mne je žiť Kristus a zomrieť zisk. Ale ak práve žiť v tele mi je na úžitok práce, nevedel by som povedať, čo by som si vyvolil. Ha? Môžeš... Že čo hovorí Pavol? Chápeš, čo tu hovorí? Pavol tu hovorí, že on si môže vyvoliť, či zomrie a bude s Kristom, alebo či zostane a bude s nami. Bude s veriacimi v tom čase. No ale niekto by povedal, o tomto rozhoduje Pán. O tomto rozhoduje Pán. A vidíš, že nie. Čítaš to tam? Je to zaujímavé, nie? Ak by Boh rozhodoval o živote smrti a smrti, tak Pavol by o tom vedel, nie? A napísal by to tam tak. Hej? A prečo tu je napísané, že čo by si Pavol vyvolil? Ako keby to bolo na ňom. Ako keby to bolo na ňom. To je zaujímavé. Najlepšie je chcieť a zvoliť si to, čo chce Boh, samozrejme. Dôležité počúvať kázne, čítať Božie slovo, hľadať, teda, čo chce Pán, čo chce Pán, čo chce Pán. Toto by malo byť na dennodenne proste. Mali by sme sa pýtať, hej, že čo chce Boh dnes, čo chce. Samozrejme, že Boh dáva človeku obrovskú slobodu. To není... A budeme o tom asi hovoriť, lebo máš to povolanie, hej, vyvolenie. A teraz hovorí sa potom, že ten človek už nemôže, hej, lebo je otrokom Pána a tak ďalej. Môže. Kedykoľvek. Kedykoľvek sa môže zdvihnúť človek,
povedať, že Bože, ja už kašľam na veci, idem inde, idem svojim smerom. Ale poviem ti, že Boh dáva obrovskú slobodu človeku. V rámci toho, ako určil údy v tele, viete, že ruka má obrovskú schopnosť pohybu, pokiaľ není človek skosnatený. Ruka má obrovskú schopnosť pohybu, hýbať sa rôznymi smermi a je to na nej proste, ako to bude robiť. Hej? Keď robíš s trúbkami, keď robíš s trúbkami, môžeš ísť takto. A niekedy ani to ti nepomôže, musíš si zohnať nejaký hasák. ale Boh dáva obrovskú slobodu v rámci tých vymedzených možností. Zoberme si jeden príklad len, hej. Si človek, nie si orangutan, hej. Si človek, nie si stroj. Máš určité limity. Sú dané určité limity v tomto svete a v tých sa človek potrebuje hýbať. A veľmi podobným spôsobom je to ohľadom povolania. Že Boh určil určité úlohy v tele a teraz proste sú to, dá sa povedať, že sú to nejaké prázdne miesta, do ktorých človek môže vstúpiť a z ktorých človek môže aj vystúpiť. A není to tak celkom proste, že Boh donúti niekoho vstúpiť do nejakej služby. Hej. V prvom rade cirkev, ako som povedal, je to mravenisko, a teda cirkev je o tom, aby tam prebiehala tá praktická služba. Toto je mega dôležité. Mega dôležité. Treba slúžiť praktickým spôsobom, lebo ľudia hľadajú nejaké funkcie napríklad. Hej? Ale to je omyl, to je nepochopenie. Hľadať funkciu, nejaké postavenie alebo niečo, to podľa mňa to je zlé pochopenie, lebo myslím si, že v cirkvi také niečo nefunguje, neexistuje. Aj keď samozrejme máš tam nejaké, nazvime to nejaké autority alebo niečo, ale toto není tá myšlienka. Myšlienka je proste, že každý potrebuje mať svoje miesto v cirkvi v praktickej službe. Treba robiť, čo je potrebné. No čo ti poviem, hej? Treba robiť, čo je potrebné. Dokonca, že aj v tele to tak funguje niekedy, že telo si potrebné veci nejakým spôsobom vyrobí. Keď je niekde potreba a chýba to, napríklad ty nezieš nejaké veci, tak telo nájde iné spôsoby, ako to využiť, ako to dať do pohybu. Ako to nahradiť, hej? Hej? Je dôležité hľadať v písme, čo o danej veci hovorí Boh. Je napísané, že Boh nie je človek, aby klamal, ani syn človeka, aby ľutoval. To slovo ľutoval, tam je napísané, že Boh nie je človek, aby klamal, alebo syn človeka, aby robil pokánie. Hej? Ale poďme sa pozrieť na niečo, lebo toto je veľmi zaujímavé. Genesis 6.6 hovorí, že Boh ľutoval, že stvoril človeka. Tak ako to vlastne je potom? Ako to vlastne je? Z 1. Samuela 15.11 hovorí, že Boh ľutoval, že učinil Saula za kráľa. Je presne to isté slovo použité. Boh ľutoval, že učinil Saula za kráľa. Ďalšia vec. Mojžiš presvedčil Boha, aby ľutoval svojho hnevu. Neviem, či to poznáte. Exodus 32, 9 až 14, nemáme čas na to čítať. Ale môžete si to pozrieť. Mojžiš je na hore s Bohom. Rozpráva sa tam s Bohom. Boh vlastným prstom píše tých 10 pravidiel pre úspešný život. A teraz Boh mu začne hovoriť, počúvaj, Mojžiš, už by si mal ísť dole, lebo dole sa to nejako zvrtlo. Viete, Aaron bol alibista. On hovoril, že ja neviem, ako sa to stalo. neviem, či ste to tam zachytili. Ja neviem, ako sa to stalo. Proste, tuto ľudia mi doniesli zlato a proste tuto sme to nejako spackali a tuto sme sa to vylialo, urobili sme formu a hra, aha, zlatý božík. Zlaté tela.
hodil som to do ohňa a vyšlo toto. Tak to tam je napísané. Proste, to bol borec, akože. Ja neviem, ako sa to stalo. Aha, je tu zlaté tela. A uctievali ho. Takže, a Mojžiš tam hovorí, a Boh hovorí jednu vec. Boh hovorí zvláštnu vec Mojžišovi. Počúvaj, ja ich vytriem. Ja ich vytriem proste. A z teba urobím mocný národ. A Mojžiš, že počúvaj, že nie, odvráť svoju páľavu a učiň pokánie z toho, čo si zamýšľal robiť. Bez randy, toto hovorí Mojžiš Bohu. A učiň pokánie, zmeň svoj zámer, zmeň svoje myslenie o tom, čo si zamýšľal urobiť im. A Boh povedal, dobre. Je to zvláštne, nie? Ale musíme pochopiť proste, že Boh má pocity. Boh, viete, že niekto povie, že proste my z Boha robíme človeka. Nie. My sme stvorení na Boží obraz. Máme pocity, máme vôľu, máme všetky tieto veci. Vieme sa nahnevať, vieme ľutovať, vieme byť zlomený. Ja napríklad o Bohu je napísané, že bol zlomený. Z toho všetkého, čo robil Izrael. Ako dokázali Boha zlomiť. Ale musíme pochopiť jednu vec, že Boh má viac spôsobov, ako môže vykonať svoj zámer. Že to nebolo, že on, jeho myšlienka bola, týchto zruším a z teba urobím. Naplním svoj zámer cez teba. A toto je presne tá myšlienka, hej, že Boh chce naplniť zámer, ale hľadá, cez koho to spraví. Otázka, bratia a sestry, a ak dávate teraz pozor, je, že či ty budeš súčasťou jeho plánu a jeho tímu. Chceš byť? Ja chcem. Boh potrebuje niekoho, potrebuje teba, ale musíš pochopiť, že nie si nenahraditeľný. Boh chce naplniť svoje zámery a keď nenájde teba, nájde niekoho iného. Je to trošku ostré. Čo není zlé. Muži radi toto počúvajú. A som si istý, že aj ženy. Aj ženy toto radi počúvajú, lebo ktorá žena by chcela byť taká mrkva, nie? Také nič, hej? Ženy potrebujú byť silné, muži potrebujú byť silní a potrebujeme mať tento zmysel pre zodpovednosť pred Bohom, pred jeho slovom, pred jeho plánmi. Potrebujeme mať radi jeho plány, potrebujeme mať radi a ctiť si jeho zámery. Boh má dušu. Boh sa vie radovať, vie sa unaviť, zunovať v ľútosti. Keď som hovoril o tej ľútosti, tak na jednom mieste napísané, že už sa zunoval v tejto ľútosti. Už ho prestalo baviť neustále sa zľutovať. Na jednom mieste napísané, že trápili, znervozňovali a znepokojovali ste ma. Na inom mieste napísané, že Boh sa smeje. Na inom mieste napísané, že Boh spieva. Vieš si to predstaviť, keď prídeš do neba a teraz príde tá chvíľa a že Boh bude spievať. Človeče, to bude zaujímavé. To nebude ako ten chlapík na námestí, čo hrá. Na tie všetky nástroje naraz. Viete, ktorý to...
To bude pecka, lebo on nevie spievať pri tom. On iba hrá. To je jedno, dobre. Halelúja. Takže vidíš, Boh vo svojej veľkej múdrosti rozhodol, že ľudí nedonúti k rozhodnutiam. Môžeme sa spolu postaviť, už budem končiť.